Túto reláciu vám prináša cestovná kancelária Hydrotour. Hydrotour. Dovolenka pre radosť. Buenos días. Welcome to the center of the Europe. Welcome to Kremnica. Willkommen in Kremnitz. Kremnica, c'est très belle, oui. Saluti di Cremonese. Jona, podkedveš nizuing. No, tak sme si precvičili naše jazyčky. Ktoré budeme v lete na našich cestách naozaj potrebovať. A pýtate sa na čo? No predsa, na lízanie. Zmrzlinky. Stopkou v dnešných cestovinách bude fontána. No a keďže sme v Kremnici, pre ktorú je typická mincovňa, úlohou nášho víťaza bude hodiť do fontány mincu a niečo krásne si zaželať. Tak schválne, čo si zaželala? To by ťa zaujímalo. No vieš čo, viac ma zaujíma to, kam ideme. Ja idem smer Turčianske Teplice. Tak ja smer Žiar nad Hronom. A víťaz dnešných cestovín smer Egypt. Tak poďme. Tak aby som vyhral. Egypt. Krajina faraónov, slnka a Červeného mora. Ale nie je to len história, ktorá láka do tejto krajiny tisíce turistov ročne. Sú to aj nádherné letoviská na morskom pobreží, ktoré patrí medzi tie najkrajšie na svete. Letoviská Sharm el Sheikh a Safaga nedaleko Hurgady patria v Egypte medzi tie najnavštevovanejšie. Na pobreží Červeného mora vyrástli hotely svetového mena a služby v nich sú takisto prvotriedne. Fitness, klimatizácia, skvošové a tenisové kurty sú samozrejmosťou. No a bazény so sladkou vodou sú príjemným spestrením kúpania sa v mori. Sharm el Sheikh sú v Egypte na Sinajskom poloostrove najvyhľadávanejším strediskom pre športových, ale aj rekreačných potápačov. Ak si chcete výborne oddychnúť a nabrať nových síl, určite navštívte túto destináciu. Byť v Egypte a nevidieť jeden zo 7 divov sveta pyramídy, tak ste v tejto krajine ani neboli. No a samozrejme neobíte Sfingu, strážcu hrobky Chefréna, jedného z najväčších faraónov Egypta. Ak sa však chcete dozvedieť viac o vzniku jednej z najstarších civilizácií na svete, navštívte v Káhire Národné múzeum. Neobíďte Roseckú dosku a vychutnajte si pohľad na zlatú Tutanchamónovú masku. Ako správni cestovatelia by ste si nemali nechať újsť návštevu jedného z najstarších bazárov arabského sveta. Ten káhirský je podľa mnohých turistov ten najkrajší. O jeho jedinečnosti sa však musíte presvedčiť sami. Tí histórie chtiví určite absolvujú fakultatívny výlet do najkrajších egyptských chrámov v Luxore a Karnaku. Až na týchto miestach si uvedomíte ľudskú pominuteľnosť a malosť. Ak chcete spoznať Sinajský poloostrov, nechajte sa zlákať na výstup na Mojžišovu horu. Zažijete východ slnka tak, ako ešte nikdy predtým. Ahoj Janka, ježišmere, zabijú ma tu. Kosím trávu, kosím. Počuješ to? Áno, nepočujem to. Sedím na takom dvojplošnom vysokozdvižnom vozíku a kosím trávu. A prečo si sa tak rozhodol? Potrebuje ten trávnik pokosiť už? Asi áno. Ty si nikdy nebol taký veľký záhradkár. A to ty odkiaľ vieš? Ty si skôr na kaviarne, Janko. To ty odkiaľ vieš? Ale ty nie si na prírodu. Ty o tom vôbec nič nemôžeš vedieť. To je len tvoja domnienka. Ale som Žiari nad Hronom a nebudeš veriť, tu na blízku je teda nejaká kaviareň, takže možno aj tam zablúdim nakoniec. No, ja som v Turčianskych Tepliciach. Turčina Polničana som síce ešte nestretla, ale je tu veľa švárnych mužov a krásnych žien. Tak ti možno nejakú prinesiem ako víťazku dnešných cestovín. Nech sa ti páči. Dobrý deň. Vy vyzeráte taká ustarostená, nechceli by ste si ísť oddychnúť? A kam? No, niekam nádherne až k moru. Nie, nechcem. Nechcete? Nie. Prečo ste sa tak zľakli? Nemáte rada more? More, hej. No, tak? Nemám peniaze. Však ale ja vám to ponúkam gratis. Hej. No? Aj tak nechcem. Ja vám chcem ponúknuť 7 dní v raji. Nie. 7 dní v Egypte. Ja som teraz v raji. Nie. Však ale teraz ste hovorili, že sa vám tu práve veľmi dnes nedarilo, tak... Príde po obede priateľ z roboty a všetko bude ináč. Áno, no a čo keby ste zobrali aj priateľa? A nie, my si na to našetríme. Ja som dnes taká štiedrá a chcem vám niečo ponúknuť. Ďakujem. Môžem? Môžete, hej. Ale čo by ste povedali na 7 dní v raji? Veľmi rád, ale som v kúpeľoch teraz v raji. Ste v kúpeľoch, no. A čo, a nevymeníte Egypt za Turčianske Teplice?
Jak by som to stihol teraz? Keby sa to dalo preložiť na nejaký iný termín, tak by sme sa aj zbavili. Treba sa rýchlo rozhodnúť a ísť. No, keď mi to zrušia Tak čo? Poďme, no. Ideme? Áno? Hej, vyskúšam. Dobrý deň prajeme! Čo sa hambíte? Však nás pustíte sem. Čo? Pozri. Môžeme? Dobrý deň, pozri, aké pekné dámy. Tak čo ide dnes najlepšie? Všetko. Banány. Všetko ide dobre. Všetko? Áno. Viete, ako by to išlo lepšie, keby ste si to odleteli do Egypta? Nie, ďakujeme, lebo my potrebujeme rozvíjať biznis a nie po Egypte chodiť. Dobrý deň prajeme. Vidíte, a zase ste v zábere. Nechceli ste a ste tam znova. Čo, banány? Banány. Na raňajky? Nie, aj na raňajky, pravda. Na raňajky v Egypte? Môže byť. Vážne? No, ale ja nie, ale môj syn. A syn už má veľa rokov, teda 18? Nevyzerám? Tak 12. No dobré, nebudem zlý, takže áno? Jasné. Ďaleko bývaš? Kilometr? Dobre, ideme na to. Máme, poďme. Ahoj. Ahoj, Miňo. To je mama? Vás tu nemáte? Aj, to je smola, Na prechádzke? Z práce idem. Z práce idete? No tak teraz je čas na oddych, nie? Ste zlatá. Takých 7 dní v raji. Nejdem do raja. Prečo? Nie je moja zlatá. Ale prečo nie k moru si oddychnúť na 7 dní? Ste zlatá. Nie, ďakujem. Mama už je vybavená, teda pustila nás, takže nie je problém. Je ešte niekto, od koho treba vypýtať povolenie, ja neviem, práca, škola? Samozrejme. Vážne? Práca, no. Aha. Ale to by nemal byť problém. Ja mám dobrého šéfa. Áno. A musíme ísť do práce, alebo to vybavíme Nie, telefonicky to vybavím. Čo robíš? Predávam čerpadlá, kompresory, podobné veci. Aká je zmrzlinka? Dobrý deň. Dobrá je? Akú máte jahodovú? Tam vidím a citrónovú nejakú? No, aj. Nebojte sa, nechcem ochutnať. Nie, nechcem ochutnať. Chcem vám niečo naopak ponúknuť. Egypt. Na 7 dní gratis. Áno, No. to je pekné. Pekné však? Beriete? Pravda, že? Tak poďme, hneď, ideme. Berieme vám pacienta. Na ktoré poschodie ide dáma? Tiež trojka? Na 4. Brána otvorená. No čo, prosím ťa pekne, ja by som si pohol na tom mieste. Ideš takým plážovým krokom. Ktoré poschodie? 7. Milan. 7. Vieš, čo ťa čaká? Dobrý deň, je niekto doma? Aha. Plávky, uterák, krém, okuliare, pás. Dobre. Minca. Minca aké i? Minca, nekry. Výborne. Lebo ešte to je taká šanca, že napíš kroč. No, takže Laurent, opaľovací krém, uterák, plavky, slnečné okuliare a pas. Toto, keď budeme mať, môžeme vyraziť do Kremnice a máme vyhrané. Výborne, máme aj krém, máme výborne aj pas, slnečné okuliare v aute. A tuto by vám nepožičal spolubývajúci? Len na týždeň, Je, to je vynikajúce. To je od vás veľmi milé. Ďakujeme. Tak my môžeme ísť a vy nám môžete zaželať šťastnú cestu. Áno, šťastnú cestu. Úterák máme. Prvá základná vec, pozor. Už sa to zbiera. Okuliare máme. Okuliare? Kde? Na očiach. Dobre? Z nové plážové tempo nahodil, akože však nič sa nedieje. Kam sa ponáhľame? Aha, plavky máme. Dobre, plavky. Čiže máš uterák, máš plavky, máš okuliare. Kolkatku si zoberiem. Čo kolkatku? Slnko prudké, šiče. Čo ja viem, aké je tam slnko? 15. Zober 15. Dobre. Podľa toho, či chceš byť hnedý, alebo blečí, alebo tmavší. Nejakú taštičku, igelitku netreba? Do ruky to vezmeme? Jasne, že zoberieme. No, a teraz čo? Teraz sa ešte ideme od niekoho vypýtať, alebo môžeme ísť? Môžeme ísť, že? Páni doktori, prepáčte nám to, odpustite nám to. Veď pán Laurent sa vráti o 7 dní. No a teda, ak ti toto stačí na dovolenku, ja som v pohode. Žiadna taška, nič? Ale bola tu niekde, ale neviem kde. Pozri, tam máte taký nákupný košík v kuchyni, do toho, keby si sa pobalil. Ticho nakúpať si na tom. Konečne ma niekto ohodnotil, vážený, konečne to prišlo.
Nič? Taška nie je? Taška nie je. Už ste boli niekedy v Egypte? V Egypte nie. A pri mori? Pri mori áno. A kde? V Chorvátsku, ve Španielsku, Bulharsku, Turecku. Pekne, dobre. A teraz pôjdete do Egypta na iný kontinent. Tak, nejdeme sa teda nikomu vypýtať, že? Nie? Dobre, ideme na vlastnú pesť. Vieš, koľko sa už balili do igelitky? Už aj takí tu boli, pravda. 5 vecí, ktoré musíš mať, máš. Chceš aj niečo iné? No nejaké peniazy si vezme nie. No však ja si myslím, že áno, možno nejaké, ja neviem, krátke nohavice. Trička, áno, to budeš potrebovať. Dobre, Miro, všetko máme? No hádam, hej. Ešte tá minca. Mincu tu si zoberiem predajne u mňa. Ešte mi do predajne? No mám tam peňaženku a doklady. Vy sa mi veľmi páčite, vy ste veľmi dobrodružný typ, to ste vždy takí boli? No, skoro vždycky. Áno? Áno. A akými dobrodružstvami ste prekvapovali tak v živote svojich blízkych, svoju rodinu? Kam ste ich zobrali len tak zo dňa na deň napríklad? Zo dňa na deň ženu som zobral napríklad do Rumunska s lietadlom. Prvýkrát vtedy letela? Prvýkrát letela, no. A kde ste boli, na Mamaji? Na Mamaji sme boli. Tam som aj ja bola, tam bolo náhodou veľmi, veľmi krásne, ale vás teraz čaká ešte niečo oveľa, oveľa exotickejšie. Čaká vás Egypt, africký kontinent. Čo na to hovoríte? No, tam som ešte nikdy nebol, tak velice zaujímam. Hej. Vy ste sa tak osviežovali tou zmrzlinou. My sme ju niekde asi zabudli, sme ju, kam ste ju dali? Ja som to asi zabudol na nočnom stolíku, ale kolega asi to likviduje. Janko, tak kde si, prosím ťa, prezraď mi? Ja kde som? Si v aute, alebo si u niekoho v byte? Ja som pred takým obchodným centrom. A hľadaš nejakého A cestujúceho? hľadám. Á, to som si mohla myslieť. No tak my sa práve ideme baliť. Ja som už hráča našla, mala som trošičku viac šťastia ako ty, ale naozaj iba trošičku, pretože sa ideme práve pobaliť a budeme mať možno problém so slnečnými okuliarmi, lebo pán Loran, počuješ to krásne poetické meno? Áno, počujem, to nie je slovenskej národnosti. No, je slovenskej národnosti, nie? Pán Loran. Áno. Áno, nie je to Francúz. A kde zobral to pekné meno? To Pochádza z priezvisko vlastne. Jahodnej. je meno? Nie, to je meno, to je krásne meno. Loreán, Pochádza z hej? Jahodnej od Dunajskej stredy. Ako? Zo Žahodné. Čo? Počujem, a prestávaš hovoriť jazykom môjho kmeňa, nerozumiem ti My nič. pokračujeme v kurze cudzích jazykov. Vidím. No a ty mi niečo neprezradíš? No, ja ti prezradím iba to, že hľadám, takže čo ti viac k tomu môžem povedať? Kto hľadá, nájde. My sme začali rozprávať o tom, aký si ty dobrodruh, ako ti nerobí problém sa len tak zbaliť a odísť, ale teda musím sa priznať, že veľmi rýchle balenie si nepredviedol. Myslíš, že sa mám ponáhľať? No mohol si sa trocha viac. Uvidíme na konci. A lietadlom cestujete radi? Rád cestujem lietadlo. A na akú najdlhšiu trasu ste sa už v živote vybrali lietadlom? Kde ste boli najďalej? Som bol asi v Moskve. Moskva? Aká je Moskva? Ozaj, porozprávajte nám niečo o tom meste. Kedy ste tam boli? Pred koľkými rokmi? No tak ja neviem, už dávnejšie som bol viackrát. Bol som aj na Svetovom festivale mládeže v Moskve. Ale tam sme išli vlakom. Aj to bolo veľmi krásne, ale naspäť sme už išli lietadlom. No, dobre, môžeme to tu nechať tak, že to zatvoríme a nikto sem nepríde? No, Nemusíte niekto pri tejto chvíli zastúpiť? O chvíľku prídu ma zastúpiť, takže... Musíme čakať? Nemusíme čakať. Dobre, Zoberiem tak si poďme. tú mincu, čo si mi pripomenul práve. Jasné, minca. Minca, ktorú som ti pripomenul. A môžeme ísť. Dobre, mám všetko? Tak to musíš vedieť ty. Čo takto iné dopravné prostriedky, okrem lietadiel a aut, napríklad také lode? Na lodi ste boli niekedy? Áno, som bol pred 2 rokmi, sme boli na Jadrane. Tam sme boli na jachte, jeden celý týždeň. Wow. To bolo v živote môj asi jeden najkrajší výlet. To bola pohodička, čo? To bolo bužíro, jachtári, milionári. No tak ako milionári, tam boli chudobní ľudia, taktiež aj ostatní. 4 rodiny sme tam boli na jednej jachte a obišli sme skoro celý Jadran. Jeden deň vo Splite, druhý deň sme už boli v Trogíre, tretí deň už sme boli volakde okolo Braču. Ale najkrajšie bolo na Čertovom ostrove. Ani spotené ruky,
Ani bušiace srdce, ako to tu zvyknú prisediace mať. Nič. Pláža, pláža. Tak potom taký je asi aj celý tvoj život, nie? Alebo respektíve prístup k nemu. No keby taký bol, tak by to bolo super. Tých 100 kg cestoviny nie je až také strašné, nie? A čo s tým? Čo s 100 kg tým? cestovín? Či ty ako športovec... No a vieš, aký budem z toho chlap. Cestovín? No a? Nečteš a nevíš. Nebolo by dobré, ja neviem, pani manželku s tým oboznámiť, do čoho ste sa práve pustili? Alebo ani nie? Stačí, keď sa to dozvie až neskôr. Ale však môžeme. Môžeme ju oboznámiť. Nepotrebujete si od nej vypýtať povolenie? Ale asi nie. Nie? Je medzi nama taká tolerancia, takže ona si asi dovolí. Čiže aj keby ona sa, dajme tomu, s nami vybrala, alebo s Jankom Dubničkom na cestoviny, tak by ste jej to dovolili? No pravda, že? Hej. A bola už aj bez vás niekedy na dovolenke, prípadne vy bez nej? No tak bezo mňa... No? Ja bez nej som už bol, A ona bez vás? ale ona bezo mňa moc nechce cestovať. Nechce? Alebo ju nepustíte? Nie, ja ju pustím, kedy chce, tak aj medzi kamarátky, alebo do jej partie normálne chodieva, ale nie. Povedz mi, kde si vlastne bol? Ešte v tom som ja tak slabší, lebo... Žiaru. Okrem Žiaru? No, v Kremnici som bol už. Dobre, no však... Ale nie, za hranicami som bol akurát tak v Rakúsku a v Čechách, ale niekde inde. Ešte v Taliansku. Aj to len na také pracovné dovolenky. Teraz rozmýšľam, či to bolo tým, že rodičom sa nechcelo chodiť? Vieš čo, Alebo nebolo kedy? To skôr. Alebo peňaží nebolo? To neviem, ale myslím, že nebolo kedy asi. Je vôbec lákadlom pre teba Egypt? Určite. Čím? Hlavne to more, pláže. Tak rozmýšľam, že more, pláže nájdeš aj v Maďarsku. Kvôli tomu nemusíš do Egypta. Ale tak to bude asi iná úroveň trošku v Egypte. Neviem, priznám sa, že ani v Egypte, ani v Maďarsku na poľkovane som nebol. Tak poď so mnou. Ja nemôžem. Slabo podnikáš. Ja vždy, keď prídem do nejakej cudzej krajiny, tak sa teším na ich typickú kuchyňu. Ktorá vám doteraz tak najviac chutila? No mne stále najviac chutí tá maďarská kuchyňa. Maďarská, že? Maďarská kuchyňa je... náďom jo, že? Je vynikajúca. Vynikajúca, trošku čípoš. Trošku čípoš. A to je tiež dobré, to aj ja mám rada. Že? A máte nejaký taký svoj recept, na ktorý by ste nás, dajme tomu, aj pozvali, keby ste mohli? Niečo, čo aj vy sám dokážete uvariť? Také typické maďarské čípoš. Typické maďarské čípoš, keď treba uvariť, tak dobrý guláš uvariť. Zo surovej zeleniny už je. Takže už sa dá a veľmi rád by som vás pozval. Ďakujeme veľmi pekne. Je nejaká krajina, ktorú by si veľmi chcel navštíviť, o ktorej si veľa počul, prípadne ťa láka, pretože je exotická, okrem, čo viem, Egypta? Ešte nemám nič také vysnívané. Lebo, ja neviem, podľa mňa je to normálne, že niekto si povie, že ja by som hrozne chcel ísť na Maledivy, chcel by som sa ísť pozrieť na Bali. Vieš čo, mňa to veľmi, neberiem to takto, ja to beriem tak, že dovolenka pri mori, to je oddych a nie pozerať nejaké pamiatky. Ja si chcem oddychnúť na pláži a nie pozerať pamiatky, kostolíky a podobné veci. Takže chudák Tutanchamón ostane v tom Egypte zase nepovšimnutý. Asi aj všetky tie sfinxy a pyramídy. Tak najväčší cestovateľský sen mám, jasné, že mám navštíviť Ameriku, Kaliforniu, alebo... Tak by ste sa chceli pozrieť možno aj do Los Angeles, do tých štúdií? No čo by nie, keby tam bolo možné. Aha, možno by vás aj angažovali? No tak angažovať asi veľmi ťažko. Čo rád robíš, ak máš na to čas? Vieš čo, teraz som kúpil staršie autíčko, takže v tom sa hrabem celý deň, nemám žiadny voľný čas a keď mám nejaký, tak si idem zacvičiť. Samozrejme s priateľkou a podobne. A tak preto ty nemôžeš, preto mi ty neodpovedáš na ten Egypt, že nočný život a zábava, lebo nemôžeš, lebo náhodou by počula. Čo aj teda bude, ako to vystrihneme. Viete, že kúpem, len z tebe to nedochádza, no. Nedochádzalo, lebo ja si asi sedím na káve, ale to nevadí. To sa občas tak zvykne prihodiť. Nerozmýšľal si nad tým, že by si teda priateľku zobral? No, vieš čo, my sme sa o tom už aj bavili, no. Či by som ju zobral. Zobral by som ju, prečo nie, lenže asi ona bude ten zástupca mojich predajní. Máte peňaženku?
No peňaženku nemá. Ale mince máte. Mince má. No a to je podstatné, pretože my sa o chvíľočku priblížime do Kremnice, priamo k mincovni, tam je taká fontána a vy ako prvý musíte do tej fontány vhodiť mincu a želať si nejaké krásne želanie. A teraz je ešte jedna podmienka, vy mi teraz musíte povedať, čo si budete želať. Ja som na to zvedavá. Nejaké najtajnejšie želanie, najtajnejší sen. Že aby som čím skorej uzdravil. Spomínaš si na ten deň T, keď si ju prvýkrát niekde uvidel? Alebo ako to vlastne? No na diskotéke sme sa spoznali. A potom, že nechodí na diskotéky, pozri sa.